Toto je modul B3603, ktorý možno použiť ako lacný laboratórny zdroj. Samozrejme, nie je to úplne dokonalý laboratórny zdroj, ale za cenu $12 je to dostatočne výkonné zariadenie. Modul vyzerá takto. Skladá sa zo spínaného zdroja a ovládacieho mikrokontrolera, ktorý to celé riadi. Na riadenie používame 4 tlačítka, pomocou ktorých sa nastavujú parametre zariadenia. Tento modul potrebuje napájanie a mám konkrétne napojený na 12 V a je schopný pri dostatočne silnom napájaní poskytovať napätie od 0 do 30 V a prúd od 0 do 3 A. Skúšal som to ja len do 1 ampéra, pri 1 ampéri je tento chladič prakticky chladný. Poďme si teraz ukázať základné ovládanie. Modul sa ovláda pomocou tlačítka SET, pomocou ktorého si môžeme nastavovať alebo napätie, alebo prúd. V tomto prípade to mám nastavené na 5 V a 100 mA limit. No a poďme sa pozrieť, čo to dokáže. Takže najprv režim, ktorý pracuje s tým nastaveným napätím. Aby sme niečo videli, tak pripojím tu na ledky. Tak toto pripravím a stlačením tlačidla OK celý systém zapnem. Tlačidlom OK je možné prepínať si medzi zobrazením nameraného napätia a zobrazením nameraného prúdu. V tomto prípade mám tie ledky zapojené tak, aby to naozaj spotrebovalo približne okolo 1 mA. Poďme sa pozrieť, ako by to vyzeralo, keby sme používali konštantný prúd. Prepnem zobrazenie na miliampére a nastavím napríklad 10 mA. Pripojím modrú LED diódu tak a keď to zapnem, tak sa modrá dióda rozsvieti a tu vidíme, že to meria približne 8 mA. Samozrejme, pri takomto zapojení, pokiaľ by to bolo zapojené na 5 V, tak by tá dióda zhorela, takže tu vidíme dôkaz toho, že to naozaj ide ako zdroj konštantného prúdu a meria to približne 3 V úbytok napätia na tej dióde. Zdroj je schopný dodať aj vyšší prúd, tak poďme to teraz odskúšať. Toto mám 1-ohmový rezistor, ktorý znesie 5 W a nastavím prúd 1 ampér. A pustíme to do toho. Čiže cez rezistor tečie 1 ampér a systém nám ukazuje nejaký úbytok napätia na ňom. Na dotyk sa po chvíli ten rezistor celkom rozžeravý, ale tento chladič, ktorý sa nachádza na zdroji, tak ten ostáva stále relatívne chladný. Zdroj nám pri stlačení tlačítka OK poskytuje rôzne údaje o nameraných hodnotách a v základnom režime zobrazuje len napätie a prúd. Ale je možné ho prepnúť aj do rozšíreného zobrazenia, ktorý potom zobrazuje aj vaty a spotrebované ampér hodiny. To je trošku zložitejšie na to prísť, ale ten režim sa zapína tak, že podržíme tlačítko OK, pripojíme k zdroju elektrickej energie a tu vidíme, že sa posúvajú číselka jednotlivých funkcií. Keď konkrétnu funkciu
pustíme, tak systém nám ju alebo zapne, alebo vypne. A v tomto prípade je to prepnuté do toho rozšíreného režimu, ktorý nám umožňuje okrem nastavovania napätia a prúdu, nám umožňuje aj nahrávať si na niekoľko pozícií prednastavené hodnoty, ukladať si prednastavené hodnoty a to zobrazenie je po stlačení OK. Vidno tak, že tu nám ukazuje napätie, teraz ukazuje prúd, teraz zobrazuje vaty a teraz nám zobrazuje spotrebované amperhodiny. Tie amperhodiny sa nám hodia napríklad v prípade, že by sme si chceli nabíjať nejakú takúto dobíjateľnú batériu, tak môžeme sledovať, že či sme do nej natlačili toľko mAh, koľko je schopná v sebe zniesť. Zdroj obsahuje ešte jednu zaujímavú funkciu. Pokiaľ dlhšie podržíme tlačidlo OK, tak automaticky začne cyklovať medzi jednotlivými hodinami. Takže nám poskytuje dostatok šikovných funkcií za $12.